2. marca prijal primátor Vranova nadtopľov na pôde mestského úradu doktora Igora Pacana, ktorý v týchto dňoch slávi svoje okrúhle 60. narodeniny a jeho manželku Beatu Pacanovú. Toto priateľské stretnutie zorganizoval Jan Ragan z dôvodu, aby sa pri príležitosti okrúhleho životného jubilea poďakoval Igorovi Pacanovi za kvalitnú zdravotnú starostlivosť, ktorú dlhé roky poskytuje pacientom Vranovského okresu na vysokej odbornej úrovni. Aj preto je podľa primátora prínosom pre Vranovský región a mohol by byť vzorom pre svojich kolegov. Igor Pacan ukončil vysokú školu Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika na Lekárskej fakulte v Košiciach. Od jej ukončenia pracoval vo Vranove na zubnom oddelení. Postupne vystriedal ambulanciu v Bukoze a ČSAD. Kvôli príprave na druhú atestáciu sa vrátil na zubné oddelenie vo Vranove, aby mohol absolvovať potrebné školenia a odbornú činnosť. V roku 1995 si zriadil privátnu ambulanciu. Neustále sa vzdeláva a zavádza vo svojej praxi najnovšie technológie s používaním moderných materiálov vysokej kvality. Cenné skúsenosti získal v rámci svojho vzdelávania nielen na Slovensku, ale aj na najlepších klinikách a pracoviskách v zahraničí, napríklad v Nemecku, Rakúsku a Česku. Je držiteľom certifikátu pre dentoalveolárnu chirurgiu a implantológiu a v rámci týchto získaných odborností poskytuje výkony a zákroky pre svojich pacientov. Dlhodobo sa venuje a rozvíja záchovnú stomatológiu a protetiku, pričom využíva svoju prax a vedomosti zubného technika. V súčasnosti v rámci protetických prác využíva ako jeden z mála na Slovensku SD technológiu pri zhotovovaní zubných náhrad. Igor Pacan začal ako prvý v našom okrese propagovať a zdôrazňovať dôležitosť dentálnej hygieny ako súčasti stomatologickej starostlivosti a zriadil pracovisko pre samostatne pracujúcu sestru so vzdelaním dentálna hygienička a stal sa tak priekopníkom v tejto oblasti. Primátor Vranova mu zaprial do ďalších rokov pevné zdravie a veľa úspechov v pracovnom aj osobnom živote. V závere stretnutia sa Igor Pacan podpísal do pamätnej knihy mesta a z rúk primátora Jana Ragana si prevzal ďakovný list za rozvoj zubného lekárstva v meste Vranov nad Topľou.